ako to vysvetľujú, keď sa stane niečo takéto, lebo tie výhovorky sú bezvadné. Ja som teraz nedávno čítala, vrazil opitý vodič v Mexiku, sa to stalo, do stromu, rozbil auto, strom poškodil, všetko možné. A keď sa ho tí policajti pýtali, že čo toto, ako je toto možné, evidentne pil, tak on povedal, viete čo, ja neviem. Ja touto cestou chodím každý deň do roboty. Aj ráno, aj večer zase z roboty. Ja neviem, tento strom tu nikdy nestál. To museli posadiť v noci. Áno, že vraj... V noci posadili veľký strom. Jedno lietadlo letelo a spojili sa s ním z letiska a tam jeden hovorí, čo chcete? No, chceme zistiť, že či pristanete. A čo ja viem? Tak... A kde je pilot? Pilot je úplne ožratý tu leží. A navigátor ste si odbehol dade tam za letuškou, čo ja viem. Čo? A s kým hovorím? Tu je automatický pilot. Thank you.